v rapu koho myslíš, že budeme vidieť najbližšiu dekádu, že bude relevantný? Veľa ľudí hovorilo inak, pozor chat, že v rape, že tento rok je strašne slabý. Pritom ja si to vôbec nemyslím, lebo my sme poprvé z toho spravili dosť akože celoštátnu vec, že to už aj vy všetci streamery ste to akože... ja som si to nakúkal kvôli tomuto. A Rez. Ja som si to nakúkal spätne kvôli tomuto. Mňa strašne bavil ten lo-fi. Ten bol fakt dobrý. Áno, ale ja som sa čudoval, on bol v mojom týme, ja som ho zobral. A my sme tam mali jedno kolo, kde my sme neboli ako porotci a to bolo s tou veľkou porotou. Áno. A ja som nevedel, kto postúpil, nepostúpil. A ja som na ďalší diel prišiel, to bol deň po tej veľkej porote a on sa tam nedostal. A ja neviem, na čom to zakapalo. Vieš. No, tam to bolo, že niektorí keby nepobrali, či on to myslí vážne, alebo si robí srandu. A pritom on to v tom tracku, čo tam dával na tom, tak to mal presne v tom tracku, že on je tak v strede, že ako je... Na všetko, no. Ja by som ho dal určite ďalej do tej finálnej osmičky, že ten performance na to má. Jo, ako hlavne, bol dobrý. Hlavne je taký, nechcem povedať, že neokúkaný, netradičný, ale vymyká sa z bežného zaužívaného rámca, že československý rapper. Jo. Ako on je taký docela pekič, že on v podstate sa ukázal v tom v rape a pokiaľ bude dúpať ďalej, tak on môže byť dobrý, ako do budúcna za mňa určite. Hej, no a to som ešte chcel dopovedať, ak si sa pýtal, že to sa má tendenciu presadiť. Takže ja si práve že nemyslím, že to bol slabý ročník, aj keď bol posledný. Ťažko, samozrejme, keď každý rok niekto súťaží, tak sa ten diapazón tých talentov vyčerpá. Ale podľa mňa aj super, že tam bolo veľa bizáru, lebo ten bizár zase robil tú sledovanosť. Ale ak som videl teraz, ak aj chat videl tú finálovú osmičku, tie battle, tak to boli najlepšie, podľa mňa najlepšia úroveň zo všetkých ročníkov. Battle boli super, aj tie bizárne. Takže podľa mňa finálna štvorka, čo bude za mňa, nehovorím, že taká je, ale za mňa finálna štvorka Vláďky Syn, D-Tray, Ginter a Sled Čao, tak akože to je najsilnejšia finálna štvorka, čo kedy bola v The Magu. A každý z nich má potenciál mať vlastnú silnú solo kariéru.